Hey. Prednožovania dosť. Tač. Lítka tam zajde. Zaj robím. Dobre, vy mám. Dobre, to máš tu čo? Aj. A toto? Vidíš odtedy, keď som teraz bol zranený. A keď som mal to odtedy. Teraz s týmto žil. Už 20. Vierka môžu. Chvala Pánu Bohu. A ďalší škrtný. Normálne toto, čo si mi dal zvládol. Tak na prvom je len denný program, ale tam sú tie dátumy. A už sme na tretej strane, to je jak dobre, keď tak dávaš celú stranu preč. To je radosť. Niečo na záver. Jak sa to spieva? Už len 22 dní, to už sme prepasli. Už len 22 dní.